prečítať tieto momenty viac, to môže ďalšia videjka zo Star Stable. Môžete vidieť hrozný účet, mám nový účet Summer Angel a dneska som si s vami, ako to budete pozerať, chcel ukázať vám nejaké preteky, ale iba dve, lebo ostatné nemôžem, lebo nie som starajder, alebo starajder, no, nemám starajder. Takže ideme, no choď, pohne sa, no super. Musím koňovi, musím ho proste vyčistiť a tak ďalej. Toto. No super, opačujem do postavičku. Ešte môžem dať toto. Toto sa aj hodí. A mám toto tričko, tieto nohavice, toto tričko a toto tričko. Kefu. To je môj konsolová letný aniel, čo je super meno. Spomne sa páči a ja idem vám ukázať tie preteky. Tu sú. A ideme si stať. Len tak upozorňujem, že to bude veľmi krátke videjko, lebo to som vám len tie preteky ukázať, lebo teraz nemôžem nič robiť, pretože úlohy som všetky splnil. A no, chcel som si robiť nový účet, ktorý bude len pre mňa. A za to budem hrávať vždy. Preto som sa rozhodol, že si to nový. Začnem od znova. To je vždycky, keď už ste level 15, tak hovorila mi kamarátka. To s ňou bude tiež niekedy video, možno ešte dneska, možno zajtra. Že keď budem level 15 a level paničky 10, tak bude nejaká úloha, že ten Josh Morland, sa tak volá, unesie nejakú ženu a nejaké dievča a my ho budeme musieť naháňať. A on bude mať tiež koňa, lenže my nevieme, akého rýchleho bude mať koňa, ale tak keď ja budem mať level 15, tak to by nemal byť asi problém. Predbieha sa. Predbiehadíme slušne. No to čo už no. Sme ale väčší level koňa. Alebo máš level koňa 4. Zatiaľ niečo svít nehrám, lebo zase to nebol môj účet, ale to bol moje kamašky, takže ja som si ho nemohla privlastniť, preto som si robil vlastný účet. A kamarátka si tiež jeden účet som spravila. Len tak sme si chceli znova zahrať, len ja som si už chcela nechať tento účet navždy. Super, a ten prvý a tento druhý je tu a ten je veľmi krátky. Ešte vám poukazujem mapu, nejako, pre tých, čo nehrajú Star Stable samozrejme. A môžu tu pozrieť aj tí, čo hrajú Star Stable, len oni už asi poznajú tú mapku. Tam, pri tom domčeku, čo teraz ukazujem myškou, tak tam býva kovár. Toho mám úlohu zajtra, čo je super. A ukážem vám jeden trik, taký levitujúci a ten je fakt super. Ale to nie je vlastne trik, to je bug. Mám tie závody, mám high score 53 webkanálov a keď budem level 10, tak budem mať iba 40 alebo 30 dačo. Pozrite, táto prvá má iba 37. Ja som posledný. Škoda. No a ja vám ukážem ten trik. Idem. Mám pekného koňa, ako sa si mohli všimnúť. Dúfam, že sa vám páči. Je hnedo bielo bodkovaný, áno. A mám paničku, ktorá má čierne vlasy. Aj keď no.
Neviem, čo mám tomu povedať. Čiže tu si uvidíme. Takto. Tu sa spomalí automaticky a tu na túto cestu. Na túto cestu a tu dole skočím. Vlastne vám ukážem ešte jeden buk potom. A tuto vidíme hore, pozriete. Teraz sme dole. Teraz. Cool, čo? To je legálne, levitujúce. To je super buk. A počkaj ešte dole. Oh my god. Budem myslieť, že mám cheaty alebo niečo. OK. Toto je tam dole. Neviem. Druhý buk je toto. To ako dobre nájdem. Čujete teraz to. A tu. Buk. To je super. Ešte viem jeden buk na Star Riderovi, ale ja nemám Star Ridera. Toxína, není. Kde Star Rider takto môže skakať ako ona. Keď mi kamarátka kúpi Star Ridera na 3 mesiace, tak budem si potom môcť kúpiť toho Tinkera. Ten stojí 600 až 600 myslím. 680 tak nejak. Tento pán, tu, ja ho neznášam. On spolupracuje s tým zlým, čo je tam vzadu. Myslím, že v tomto videu už by malo byť aj intro, ako... Hej, intro. Tak. Tak vyzerá, stane to. Tam môžu samozrejme iba Star Rider, ale ja som vám ukazovala trik, ako sa dostane tam ten hrad. Toto. Idem dole. Vám tu poukazujem mapu. Ukazujem vám to tu. Mne sa strašne páči Star Stable. Počkať. No neznášam, keď tí Star Ridery sa vyťahujú, že skáču. Dobre, ja som sa vyťahoval, keď som vedel skákať. To keby mňa ukradol niekto účet. Vlastne to nebol môj, ale už bol môj, lebo som si ho privlastnil. Že mi ho tak kamarátka mi ho ako dala. Kamarátka, nie kamarátka. Páči sa mi jazyk, lebo som chorý, vidíte. Tak to vyzerá tu. Tam je Fort Pinta. Tu sú tie nákladné lode. Tuto je Moreland, tuto. Vidíte, tu je Moreland, tu je ten maják, tam je hrad. A majáky sú ešte tu. Vidíte, tu a tamto. Niekde. Počkajte. V noci ich je vidno lepšie. Idem na Fort Pinta Beach. No, tak sa to volá Beach. Fort Pinta Beach. Tak sa to volá. Vidíte ho tam, tu hore. Viete? Tu tak vidíte, kde je moja myška. Tu. Tam je niečo vidno. Je bližšie. Tuto behá žralok. Tak keď niekto skočí, tak zomre. A konal by sa všetky životy jedné. Zoberaj. Tu sa môžu kone kúpať. Fort Pinta Beach. Vidíte? Skúsim skočiť. O. Už to nie je vidný ten maják. A je tu. Vidíte? Tam ho vidíte, že? Tu. To
To je presne určené pre koňov. Vidíte, oni levitujú ako oni nelevitujú, ale plavú. A teraz už môžem ísť rýchlejšie. Tu sa môže v noci chodiť pozerať. Tu. Tu. To je ten maják a tu by mal byť ešte jeden. Počkajte. Jeden. Ups. Tu je aj, tu sa môže opekať v noci, lebo to je nádherné, keď sa v noci opeká. Tu vidíte ten maják tu? Tu je ten maják. Tam je ten druhý. A predstavte si, všetky tie majáky v noci tak krúžia, aj tuto tento maják. To je úplne krásne, to má slúžiť pre tie lode nákladné, ten maják. A to je super, lebo oni, myslím, že tie nákladné lode v noci odplavú a ráno prídu a tam už pláva žralok. Vidíte ho? Tu. Keď tam skočí, tak čo sa stane, žralok zožere koňa. Potom sa respawne v Morlande a bude všetko červené mať. Mám vám to ukázať? Tak, už to ide. Ups. Ideš, von, bež. Vidíte? Takto ma zožral. A paničku zožral. To sú všetko červené. To znamená, že ako zomrel. Ale nespavnili sme sa. Musím kúpiť cenu a budem mať iba 10 money, ale tak čo zajtra budem. Zajtra získam veľa money. Skoro všetci majú takého koňa, bieleho, ale niektorí teraz sa nosí tento koň, teraz je tento koň trendy v módách a tam tento, ako tá má, táto má, to je teraz také trendy. No potom by mal môj koň zeleného smajla, keď bude mať zeleného, tak bude šťastný, a keď bude šťastný, tak bude rýchlejšie behať. Toto už dneska ukončím, zajtra vám ukážem tie úlohy, možno s kamoškou. Takže majte sa, to bolo iba také krátke videjko, chcel som vám to poukazovať. Takže majte sa a čaute, pozdrav, čaute.